Ružomberský mládežnícky basketbal je, myslím si, v rámci Slovenska vnímaný veľmi dobre a má veľmi dobré meno. A Ružomberok ako jeden z mála slovenských klubov má vlastne tú mládežnícku základňu od toho najmladšieho veku až po juniorky. A keby sme sa pozreli do tých tabuliek tohtoročných, tak myslím si, že celkom úspešne skončili tie jednotlivé týmy. Niekde v novinách je to napísané, takže to prečítajte, o tom sa teraz nebudeme baviť, ale budeme sa tu baviť s dvoma krásnymi dámami, ja by som to nazvala Black and White, Veronika a Ľudská, ktoré sú vlastne juniorky, ale už majú aj prvé skúsenosti v tíme dospeláckom. Tak je, dámy? Určite áno. Takže skôr ako začneme rozoberať vaše juniorské pôsobenie, tak skúste nejaké také pocity z toho pôsobenia v tíme žien. Black or white? Takže pre mňa boli dva začiatky veľmi ťažké, pretože keď sme vlastne prišli do toho týmu, tak sme tam boli nové, bola som tam akože ja osobne najmladšia, takže som sa musela najprv prvé tie mesiace trochu okúkať. No ale potom sa to zlepšilo a keď sme začali hrávať tie prvé zápasy v Extralige, tak mi tréner dával dosť príležitosti, že som si jej zahrala a veľa som aj s týmto týmom pocestovala, takže mne táto sezóna dala veľmi veľa. Ľudská? No takisto tiež mi dala táto sezóna veľa, tak som aj staršia od Veroniky, čiže som to asi brala trošku ináč, tak neviem, určite mi to dalo také nové skúsenosti a je to... Mluviť náda, hlasno. Určite mi to dalo nové skúsenosti a je to pre mňa v basketbale veľmi dobré. Ty si povedala, že si staršia ako Veronika? Áno. Tak nebudeme sa pýtať na konkrétny vek, ale o koľko si staršia? O 2 roky. Tak to je podstatný rozdiel. Dobre, tak teraz poďme na začiatok platne. Skúste takto. Ženy, väčšina fanúšikov sleduje tak detailnejšie. Mládež má možno tú nevýhodu, že nie je až taká zaujímavá pre divákov. Skúste sa predstaviť našim internetovým fanúšikom. Veronika, začni. Povedz o sebe tak, si predstav, že teraz nejaký agent to pozerá, tak niečo také bežné o sebe, ale aj niečo zaujímavé, čím by si sa predala, ponúkla. Dobrá otázka. Mám meno povedať? Môžeš, pokojne. Či? Tak Veronika sme povedali, ale môžeš dať celé. No ale ak sa bude oco hanbiť, tak vystrihneme, neboj. Určite sa bude. Tak nedáme mu link, ocovi nedáme link, dobre? A tak mi napadá, čo by som mal také povedať. Tak môžeš povedať, kde... Ako dlho hrávaš, kde študuješ. Ako si začala hrať ako basketbal. Kto ťa má od začiatku a tak. Čo nepovieš, že sa opýtam? Ešte, ale tak daj dačo také zo života, bežné. Takže volám sa Veronika Remenárová. Basketbal hrávam už teraz myslím 10. alebo 9. rok od druhej školy na základnej škole. Študujem na gymnáziu v Ružomberku. Teraz nastupujem do 3. ročníka od budúceho roka. Moje basketbalové začiatky boli s pánom trénerom Onuškom a Panisom, ktorí nás pripravovali v prípravke. No a potom tedy som mala dosť veľa iných trénerov. Hrávam na poste 3-4, čo je krídlo alebo pivot. A čo ešte? No, výšku daj predsa. To je posledné, keď si trojka, štvorka. Hrala som sa pred 3 dňami a bolo to 186,5 cm. To je celkom slušné na tú trojku, štvorku. A ešte nám povedz, rastíš ešte stále? No za posledný rok som podrastla 7 mm, takže už to nebude viacej. Teraz už rastieš len do krásy, hej? Ľudská, niečo podobné daj ty teraz? No, takže ja som Lucia Hadačová. Basketbal takisto hrám 10 rokov už. Začali sme spolu s Veronikou od tej prípravky. No, vystredalo sa veľa trénerov pri nás. Ja neviem. Neviem, čo škola. Školu daj ešte, hej?
navštevujem, teraz idem do 4. ročníka na spojenej škole. Tam sa venujem odboru manažment regionálneho cestovného ruchu. Ja neviem. No tak keď ste spomenali školu, tak automaticky však prázdniny si užívame. A užívame si s pocitom, že vysvečko bolo dobré, alebo mohlo byť lepšie, Veronika? Vysvečko bolo nad moje očakávania. Aha. Mala som samé jednotky, ale prilepšili mi. A prilepšili ti, myslíš, že z toho dôvodu, že ten basketbal hrávaš a teda určitým spôsobom aj reprezentuješ školu? Áno aj, ale tak mala som mať z matematiky 2, ale tak bola by tá solová 2, tak profesorka sa zmilovala na mnou a dala mi jednotku. Takže zakývame pani profesorke. Áno, ďakujeme. Dobre, a Ľudská, ako je to s tebou? S výsledčkou? Nemusíš povedať známky, hej, ale tak či si bola spokojná, alebo teda rodičia boli spokojní. Chcem hovoriť o škole. Nechceš hovoriť o škole. Takže zatajíme, ako to spojená. Tam s tebou nemajú zľutovania, chceš povedať, hej? Nie. Ani nemáš takých profesorov, že pozor sa na takú babu peknú a povedia si, tak tej dám jednotku, čo budeme sa... Práve naopak. Takže prísnejšie, hej? No, ako... Nezohľadňujú, lebo... Neviem, nezohľadňujú oni, ako podľa mňa doktori to až vôbec to neberú do ohľadu, to, že trénujeme, tak tento rok sme aj cez školský rok, akože cez vyučovanie trénovali. A neberú na to podľa mňa ohľad ako na takom, kebyže chodím na taký športový gimpel alebo kde. Čiže žiaden individuálny plán alebo niečo také? No ako mala som uvoľnenie zo školy, aby som na tie tréningy stihala ráno chodiť, keď sa mi dalo, ale tak... Musela si všetko dobre. Musela som to dohnať. No tak to už je osud športovcov a pred chvíľou tu Veronika spomínala, že niečo musíš strihnúť, niečo musíš pridať. Proste... Asi, ale aj na druhej strane to asi je dobre, pretože športovec nemôže byť hlúpy. To proste musia byť múdri, rozhľadení, inteligentní ľudia. A basketbal si to určite vyžaduje, pretože tam treba vedieť aj takticky myslieť, aj rýchlo reagovať, mať dobrý postreh. Takže ak aj neuľavia na tej škole, tak sa netreba na nich hnevať a treba proste zabrať, hej? Takže školu sme rozobrali, prebrali a ešte neviem, čo by sme tam dali k tej škole. Poďme sa teraz vrátiť trošku k basketbalu. Skončila sa sezóna, ty si spomenula, že bola dobrá v tom ženskom tíme, aj skúsenosti teda z toho ženského tímu. Skúste nám trošku podrobnejšie porozprávať o tom vašom juniorskom. Ako ste trénovali a kde ste boli na nejakých zaujímavých turnajoch možno. A nakoniec, ako ste skončili v celej sezóne? No tak táto sezóna vlastne v tom juniorskom týme, ako my dve osobne sme moc na tých tréningoch neboli, pretože väčšinou sme boli s tými ženami, teda hlavne tú prvú časť tej sezóny a tak keď sme chodili k juniorkám, tak to boli možno tie posledné 2 tréningy pred zápasom, čiže my sme moc v tom týme neboli. Takže vám neviem povedať, ako to tam vyzeralo. Počas tréningov teda? Áno, počas tréningov, ako to tam vyzeralo. Ale tak koniec tejto sezóny nám akože v juniorkách podľa mňa vôbec nevyšiel, pretože už na tých posledných majstrovstvách, čo sme boli, tak nám vlastne unikol zápas o 3. miesto, sme prehrali asi o 7 bodov a proste nás to všetky strašne mrzelo. Takže ja moc úspešný túto sezónu v juniorkách nevidím. Ľudská, skús to nejak doplniť? No tak my sme si tento rok kladli vysoké ciele na túto sezónu. Chceli sme určite takéto umiestnenie medailové, no bohužiaľ nám to nevyšlo, lebo druhý zápas, čo sme hrali, tam by sa rozhodlo, či ideme do toho finále, alebo to 3. 4. miesto, tak tam sme po predĺžení sa nám podarilo sa dopredĺžiť ten zápas a potom sme ho prehrali asi o 5 bodov. Čiže nás to posunulo do 3. 4. miesto a ten zápas nás stal dosť veľa síl, čiže možno sa to potom aj prejavilo v tom poslednom zápase. Opýtam sa, spomínali ste, že teda na tých tréningoch ste veľa neboli, predpokladám, že v zápasoch ste boli teda oporou napriek tomu. Ako to brali baby, spoluhráčky, že trénujete niekde inde a potom sa dostávate na ihrisko častejšie ako oni? Nebola tam trošičku taká nevráživosť medzi vami, alebo sú tie vzťahy OK? Tak ako, nedá sa povedať, že boli tie vzťahy úplne OK, pretože vždycky je tam určitá závislivosť, alebo ako som to povedala, áno, tak, že proste tí baby proste vždy je tak v tíme, že je určitá základná peťka a potom prvý striedajúci, druhý striedajúci, takže tí, ktorí sú vlastne tí poslední, tí druhí striedajúci sa dostávajú menej. Myslím, že ani nebol dôvod závidieť, pretože proste niekto, kto hrá viacej, tak má dôvod, aby hral viacej, ten, kto hrá menej, hráva menej, pretože napríklad chodí menej na tréningy, alebo proste
nie je taký dobrý, alebo ako tak, a presne tak, ako to hovoríš, niektorí naozaj tie tréningy možno nemajú tú 100% účasť a niekedy tie hráčky možno aj nedokážu celkom odhadnúť tie svoje schopnosti a si myslia, že sú trošku lepšie. Viem, mám s tým skúsenosti aj ako trénerka, ako hráčka, že mi bolo vytýkané, že a prečo nepostavíš tú alebo tú hráčku, no jednoducho nedá sa to vždycky riešiť. Ty si mala aké pocity z tých kolektívnych vzťahov? Tak my sme boli podľa mňa veľmi dobrý kolektív, sme si rozumeli aj mimo tých zápasov všetko. Čo ma teraz veľmi mrzí, pretože niektoré baby už odchádzajú na tú výšku a nebudeme už teraz s nimi hrávať. Aj preto sme chceli dosiahnuť teraz ten úspech na tých majstrovstvách, čo sa nám nepodarilo, no teraz nás asi väčšina báb odchádza z nášho týmu. A vy ešte ostávate v tom juniorskom veku, alebo už ešte koľko rokov budete hrať juniorky? Ja môžem teraz posledný rok hrávať juniorky. A Veronika ešte teda... Ešte strašne dlho. No ale tak myslím, že ten juniorský tím je taký dobrý odpich do toho vyššieho, toho ženského. A je veľmi dobré, keď môžu hrať juniorky v ženskom tíme. Predsa tie skúsenosti, ktoré a tie zápasy sú na inom My sme sa potom vlastne snažili, akože aj úlohou čo nám tréner vravel, bolo, že snažiť sa doniesť tie skúsenosti a všetky tie zážitky od žien vlastne do juniorského basketbalu, aby sme zvyšovali úroveň tej juniorskej ligy. Áno, je to vlastne o tom. A dievčatá to prijímali, alebo ktoré ako? Asi tak, že ktoré ako, niektoré to akože akceptovali tie rady a iné väčšinou tak ani nie. Ale tak snažili sme sa. Ľudská? No tak ako povedala Veronika. Dobre, tak čumnime na ďalšiu otázočku. Spomínali ste, že zhruba v tom istom čase ste začínali v tom svojom veku. Ty si spomínala druhý ročník. Na základnej, to je celkom skoro, lebo viem, že prípravka sa robí vo 4. Áno, tak to je pravda. Ja som asi v prvom ročníku robila ešte gymnastiku, no ale to mi moc nešlo, ale tak potom ocino vedel, že sa na našej základnej škole na Vincentke, že sa otváral nejaký krúžok basketbalový, no tak ma tam dal. No a že mi potom profesori vraveli, že mi to akože celkom šlo, tak vedel, že sa otvára v 4. ročníku, no štvrtáčky, že budú mať prípravku, tak ma tam skúsil dať ako druháčku, no a chytila som sa. A pamätáš si ešte na trénera alebo trénerku, ktorá ťa mali v prípravke? Myslím, že to bol tréner Panis a Onuška, že tam boli vtedy, nie? Hej. Ja som to nebola. Nepamätáš si? A Ľudská, ty si pamätáš na to úplne prvého trénera alebo prvú trénerku? No pamätám, neviem, no, bolo to, myslím, Mesiarová sa volala. Ona nás ako tak prišla do školy, nás zavolala, tak sme šli viacero dievčat z triedy a tak ja som asi ostala tak najviac chytila doteraz. A Mesiarku si pamätám aj ja, tak ale ona už potom asi dlhšie netrénovala, nejak to skončila. Dobre, takže začiatky máme za sebou, dostali sme sa až do toho juniorského veku, vyrastli z vás krásne devy, na basketbal ako stvorené, ako stavičkami. Tak myslím, že keď už pre nič iné, tak aspoň preto by sa mohli diváci prispieť, že to tam tiež stredneme. Máte v tíme nejakú takú líderku, ktorá proste drží zábavu a ktorá sa snaží ten kolektív, lebo to máte ťažšie o to, že vy vlastne odchádzate z toho kolektívu na tie tréningy aj zápasy iné, ale ono potom v konečnom tom dôsledku ten juniorský tím by mal byť taký jednotný. Máte tam niekoho, kto to takto dokáže ukočírovať? Akože kto je taký srandista? No, srandista a drží tým proste v kope. Tak myslím, že srandistka nášho týmu je určite Veronika Andriková, pretože vždycky pred tréningami proste, keď sa není na kom smiať, tak už len na nej, ona vždycky proste tak rada blbne. No a takým utužovateľom týmu je podľa mňa naša kapitánka Adela Kudličková. Proste... A Adelka ešte stále tu na, hej? Áno, ale ona už tiež teraz na výšku už maturovala, takže ona už odchádza, čiže v podstate tento budúci rok, ak budeme vlastne tú juniorskú ligu, takže tam už budeme už iba v podstate my dve a ešte jedna z juniorského týmu a potom už budú všetko kadetky, takže už v podstate z tohto juniorského týmu tento rok už tam nebude nikto. A kadetky ako postaršie alebo plynule prejdú teda do toho juniorského veku kadetky? No, už aj tento rok sme tam mali asi 3-4 hráčky, ktoré boli stále v rotácii, tých 12 hráčok. No, takže myslím, že oni sa už tak v pohode zapoja k nám, akože nebude to nejaký skok, že z kadetskej ligy do tej juniorskej, že proste plynulo prejdú. Spomínali ste, že teda nie ste celkom spokojní s výsledkami tejto sezóny.
Skúste si spomenúť na také zápasy, ktoré boli pre vás také pozitívne a potom také ťažké, ktoré proste... No, najpozitívnejší zápas tejto sezóny bol určite, keď sme doma vyhrali s Bystricou asi po 4 rokoch fakt, čo sme vyhrali prvýkrát zápas. Tak to bolo niečo úžasné, pretože my sme do toho zápasu, ako si pamätám, sme šli také, že no dobre, tak možno vyhráme, možno nie, ale proste potom sme tak vyšli na to ihrisko a hrali sme úplne suverénne a proste sme ich riadne rozvalcovali, to bol úplne skvelý zápas. Že to poteší, ale vždy tebe ostane ten taký ten negatívny zase taký zápas, ktorý by si bola, tak to už nie. My sme sa, kebyže sa nám podarilo vyhrať ako celý rok to prvé miesto v tej tabulke, tak by sa u nás robili majstrovstvá. To sme tiež chceli skúsiť, no išlo o ten zápas, čo sme hrali doma s Bratislavou. Nemalo sa hrať v Koniarni, to nás tiež ako, bol to pre nás také minus, lebo toto je naša domáca hala. Tak sa to dalo do tej 18-ky, tam vôbec netrénujeme, ani nám koše, ako sme s nimi neboli také stotožnené ako tu. A ten zápas sme proste strašne chceli vyhrať, až moc. No a boli tam aj fanúškovia. Napriek tomu sa to nepodarilo. Napriek tomu sme ho strašne zle zahrali a neviem, mali sme úplne zviazané ruky, nešlo nám to. Keď si spomenula fanúšikov, tak sa toho trošku chytím. Na ženských zápasoch proste tá atmosféra je úžasná, hej, vďaka fanklubu, ktorý toho roku to nádherne rozbehol. Tak chodia tí istí fanúšikovia aj ku vám už ako k juniorkám, alebo tam máte nejaký svoj okruh fanúšikov, taký špeci? No tak, ako s niektorými, čo sa tak poznáme, napríklad, no tak... povedz, neboj, menuj. Vieš, ako bude rád, že si ho menovala? No daj. Ne, je ich viacej, možno, že tak... Zase, aby si niekomu neukrivdila, keď ho nepomenuješ. Dobre. Tak oni chodia, aj tak kamaráti nás chodia pozbudiť, tí, čo nás poznajú, ja neviem, spolužiaci zo školy, alebo proste známi rodičia tam väčšinou sú. Ale tak na tých zápasoch extraligových, tam ten fanklub proste fičal, to už bolo také iné. Čiže keď porovnáš tú atmosféru, je iná, vyhovuje ti viacej takéto pokojnejšie, komornejšie prostredie alebo takéto búrlivé? Tak neviem, pretože... Čo ťa viac vyhecuje k hre? Možno, že aj ako ukázať, keď je tam viacej fanúšikov, tak ukázať, že čo sme sa za ten rok všetko naučili alebo za koľko čo trénujeme. Ale tak dokedy je to až také, že sa tak strašne chcete, že dačo viete urobiť dobre a až to, je to taký stres toho, že je tam veľa ľudí, čiže tak. Takže ešte sa treba to naučiť prežívať proste takto, že keď sa nepodarí, tak bože, nezborí sa svet. Veronika, ty to ako vnímaš? Ktorú atmosféru máš radšej, takú tú burlivejšiu alebo takú tú pokojnejšiu? Tak ja väčšinou, keď už hrám, tak proste už je to iba jeden kôž, druhý kôž a proste ihrisko a nevnímam väčšinou to, čo sa deje naokolo, ale tak je to skvelá atmosféra vtedy, keď proste dáte kôž a počujete, že vám celá hala tlieska. Je to lepšie, ako keď vám tam tlieskajú dvaja ľudia. Jasné. Čiže určite tie, keď sú plnšie tribúny. Spomínaš si na to, ty si hrávala, teda obidve ste hrali už aj v tom ženskom týme, na nejaké také konkrétne reakcie od divákov, že čo tam tá mladá robí, alebo že boli skôr spokojní s tým, alebo že keď si dala kôž, tak všetci boli nadšení z toho? Skús to dáko. Tak ja som sa väčšinou stretla s pozitívnymi ohlasmi a negatívne som asi nič také z ihriska nepočula. Ľudská? Asi tak tí diváci, čo nás pozerajú, tak nás sú tak ako pozbudíte, že nám isto dajú skôr tie pozitívne. Ale tak možno povedať, že čo lepšie treba urobiť, že tak. No ja tiež osobne, keď idú mladé na ihrisko, tak im strašne držím palčeky, aby sa im zadarilo. A keď dajú kôž, tak som proste z toho nadšená tiež, pretože to potrebujeme mladé. No, ružomberskí manažéri proklamujú teda to, že by mal ten ružomberský basketbal vlastne žiť z tej základne, ktorá tu je tu dobrá základňa. Len stáva sa to, že potom tie hráčky, ktoré tu vyrastú, vlastne nedostanú priestor v tom ženskom družstve. Teraz vlastne len Veronika Černáková, pôvodne ešte v Lani bola Majka Felixová. Takže mňa to aj trošku mrzí, že to tak nie je. Že napriek tomu, že to teda hlási, že budeme vychádzať z tej základne, tak ale asi treba ešte možno trošku viacej trénovať. Aké máte tréningy? Tak, či sú dostatočné, či z toho, keď
ako hráčka vnímaš ich ako dostatočne náročné, alebo mohli by byť ešte také náročnejšie, čo sa týka na fyzickú záťaž, ale aj to technika, taktika. Máte nejaké špeciálne tréningy ohľadom toho, myslím konkrétne techniky a taktiky a streľby napríklad? No, u Týždeň to bolo určite náročnejšie, pretože tak tam vlastne sme s profesionálkami už ako trénovali. U tých našich juniorkách tam to bolo asi skôr na nás ako ťahať to družstvo, motivovať ich, aby sa lepšie trénovalo. Keď sa tak ktoré nechcelo, napríklad, že neviem, že sa ide učiť alebo čo tak. Bolo to úplne taký rozdiel pre nás trénovať tam a tam. Ale tak mali sme vždy tak, že po víkende, keď boli zápasy, pondelok sme mali vždy posilovňu, potom sme mali regeneráciu, útorok bol taký možno streľba, potom streda obrana, štvrtok sme mali... No už postupne potom taktikou, tak. No a teraz som mala jednu otázočku, uletela mi, chytajte. No dobre, tak dáme reprezentáciu, dobre? Vy ste obidve v podstate reprezentantky v tej svojej kategórii. Ako vám vonie reprezentačný chlebík? Začneme Veronikou? Alebo teda odkedy si, alebo koľko rokov si už reprezentantka? No, tento rok som v reprezentácii druhýkrát, znova do 16 rokov, pretože minulý rok to boli 9 česky, no a ja som tam bola vybratá ako 9 sedmička a teraz mám svoj vlastný ročník. Trošku som to sledovala v Lani, tam si bola celkom úspešná v rámci toho svojho družstva. No tak bola som vymenovaná, hej, kvázi za líderku tímu, čo sa týkalo aj tých majstrovstiev Európy, ako nedávala som veľa bodov, ale tak pri našej kapitánke som sa tiež veľmi tak snažila proste tie baby stále povzbudzovať. Aj akože väčšinou si uberiem tú úlohu toho povzbudzovateľa, buditeľa tímu. Takže som sa to snažila preniesť aj z tej juniorskej ligy do tej reprezentácie. Super. Ono v podstate basketbal bez košov, to je, ťažko sa dá vyhrať, toho sme svedkami veľmi často aj tu nakoniec naše reprezentantky teraz dopadli práve vďaka tomu, že sa im tá streľba veľmi nedarila. Ale nie streľba nie je všetko v basketbale, hej, veľa robia napríklad doskoky a ty si 4-5 tam akože má s tým čo robiť, darí sa ti? Aká si v tomto úspešná? Doskakovaní? Napríklad? Tak doskakovanie to je skôr taká činnosť, ktorá sa nedá naučiť, čiže podľa toho, koľko mám doskokov, je to väčšinou to, či sa mi chce ísť na ten doskok, alebo nie, keď sa mi proste chce ísť. Toto mi nehovor. Naozaj. Ja viem, že sa to dá naučiť. Hej. To nemáte na špeciálne tréningy? Podľa mňa by ste mali mať. Na doskakovanie, to sa dá naučiť. To treba vedieť rozmýšľať, treba čítať hráčku, tak je to tréner. odstavovanie. Niektorí tréneri tvrdia, že o doskok sa nedá naučiť, že je to chcenie, aj zase tvrdia, že sa to možno aj dá naučiť. Ale tak mali sme proste, nie sú zamerané na to tréningy, ale cvičenia, proste keď si cvičíme odstavovanie, následný doskok a potom prechod do protiútoku alebo tak. Tak určite vždy je to o vôli, hej, že najmä také tie činnosti, ktoré nie sú veľmi obľúbené medzi hráčkami, ako je napríklad obrana. Ľudská, aká si v obrane? V obrane tak... No daj kriticky, zajtra ideš na nejaké reprezentačné sústredenie, alebo čo to máte? Áno. Takže aká si v obrane, daj? Dá sa tam ešte veľa toho, čo zlepšovať. Tak keďže ja z mojho postáva si toho veľa nezmôžem oproti takej typickej pivotke, ale tak snažím sa ju brániť, no neviem. Ja vám poradím, to odstavovanie má svoje čaro a kúzlo, keď dlhú drabinu niekde odstavíš od koša ďalej a tie malé to tam doskočia, tak to je úplne super. No ako to hej, len tak tá malá tiež nemôže čakať dopredu a musí tu doskočiť. Oni si myslia, že takto tie malé, že proste je to na vás, hej, že je to na nás. Tak to zase je len o tom, že to tam nejak zladiť a keď sa dobre odstavia hráčky, tak potom tie malé to vlastne môžu chytiť a dať to do protiútoku. No, takže to odstavovanie, to si ma trošku prekvapila. To bol doskok, nie odstavovanie. Ale tak doskok, no ale tak to z toho vyplýva proste. A tak cit pre loptu treba mať samozrejme, že to samo od seba nejde. Ale ja si tvrdím, že všetko sa dá naučiť, keď sa veľmi chce, ale to zase súvisí s tým, že treba chcieť. Lucia, my sme spomenuli sme, že ideš zajtra na reprezentačné sústredenie. Ty si ktorý ročník? Tam si hovorila... Tento rok do U18. U18 sa to presne volá. A takže kde idete, prečo tam idete, aké máte ciele, daj o tom niečo. Tak zajtra máme zraz na Štrbskom plese.
Bude nás tam asi približne 15 hráčok, potom ešte sa 2 pripoja, čo sú teraz s 20-kami na Európu, čo teraz idú hrať. Bude to viac menej kondičné sústredenie. Potom sa presunieme 7. do Liptovskej osady. Tam je už aj hala, čo viem, tam som bola minulý rok, čiže tam bude už také aj kondička, ale aj na hranie. Sústredenie, potom máme si 2 dní pauzu. Myslím, že by sa mal aj v Ružomberku hrať voľaký prípravný zápas. Také turnaje budeme mať. Potom sa urobí tá finálna zostava ako 12 hráčok, tých, ktorých bude pán tréner chcieť. A potom pôjdeme asi 13. augusta na majstrovstvá Európy. Kde? Do Chorvátska tento rok. Ešte by si možno mohla pomenovať, ešte by si mohla pomenovať trénera. Tento rok máme trénera, ako aj minulý rok, čo som bola. Pán Marian Matiáš je hlavný tréner, asistent bude tiež ako minulý rok Jan Krajňák a asistentka máme ešte tretiu, teraz je nová, čiže ona sa volá Zuzana Borguľová. Tak tréneri sú Košičania, to poznám, Janka aj Mariana. No, čo myslíš, dostaneš sa do toho užšieho výberu? Tak ja dúfam, že áno, pretože minulý rok som tiež bola v reprezentácii, ale vlastne o rok staršími. Čiže možno, že to bude pre mňa teraz taká výhoda. Tak určite mám to miesto isté, čiže sa musím snažiť. Aký post hráš v reprezentácii? Na akom poste hráš v reprezentácii? Podkošovač, pivotkač, 4, 5, skôr tá 4. No, skús z tých zahraničných super... Viete teda, s kým budete hrať už na... No vieme. A obavy sú najväčšie z koho? Z ktorého týmu? Keď sa teda už dostaneš do toho? Z každého týmu sú obavy, tak ale samozrejme, že každý super je zdolateľný a myslím si, že tento rok máme na to byť úspešné. Máme tam fakt, že skúsené hráčky, babi, čo teraz hrali tento rok v Extralige z Petržalky, z Dobrých anielov, z Piešťan, takže ak tie skúsenosti dajú do tých zápasov, tak podľa mňa sa mali byť úspešné. Dobre, spomenula si, že aj za Anielov sú tam nejaké reprezentantky, tie hrávali aj v tej ženskej kategórii, alebo len v juniorku? V ženskej. Čiže majú vlastne aj euroligové skúsenosti, aspoň sedieť na lavičke, alebo aj hrali? Aj hrali, super, takže možno, že U18 nám nakoniec urobí radosť a trošku taký ten pesimizmus, ktorý nastal po majstrovstvách Európy, ako naruší a vleje nám trochu nádej, že teda to nie je s nami až také zlé. Budeme ti strašne držať palce, Ľudská. Ty máš nejaké reprezentačné povinnosti teraz počas tohto leta? Áno, ja tiež, ja som sa teraz pred 2 dňami v nedeľu vrátila z 10-dňového sústredenia v Bystrici, čo sme mali. A teraz som týchto pár dní doma a štvrtok sa zase vraciam. A to mám také sústredenia, že iba trénujeme, pretože sme mali dosť krátku prípravu. No a potom 10. odlietame do Utrechtu na nejakú juniorskú olympiádu alebo niečo také, kde máme zápasy, myslím, so Španielskom, Českom a Holandskom. Potom ideme zase na pár dní domov, potom máme prípravné zápasy s Chorvátskom ešte. No a potom ideme na Európu, ktorú máme v Bulharsku vo Varne. A kedy? Od 1. sa mi dá do 11. augusta. No takže vás počúvam celkom bohatý program, takže na dovolenku nejakú ani vám neostáva čas. Ani nie. To vlastne budem mať ako dovolenku, naraz by som povedala. Parádna dovolenka. Pri mori. Spodné čela, prepotené trička. A tak rodičia si môžu oddychnúť od vás aspoň, nie? A tak naši to chceli najprv sklbiť tak, že poď na dovolenku vlastne tam do Varny, že by iba prišli pozrieť. Ale tak som ich nakoniec presvedčila, že nech idú radšej do Grécka, kde si to užijú viac ako v Bulharsku. A nech tebe dajú pokoj, nie? Áno. Tak nejak. A ocino je akože dosť prísny tvoj taký, ako by som to povedala, no prísny otec, ako dozerá na teba ako na dievku, aj ako na hráčku. Ako to prežívaš? Radí ti veľmi často, alebo? No, radí, hej, skôr kričí. Ale tak ja už som si zvykla ako na neho, že aký ja už proste to už ani moc nevnímam, keď kričí niečo, tak občas akože tú radu vezmem, že áno, máš pravdu, ale niekedy ho proste odignorujem, to proste nechcem pripustiť a
väčšinou sa stretávam s negatívnym odhlasom o ľudí, čo sa proste ma pýtajú a prídu ku mňa a pýtajú sa ma, že Veronika, nevadí ti, že ten oco po tebe tak stále kričí? A ja sa proste pozriem, že ani nie. Že kričí od malička, už som to zvykla. Asi tak. Ľudská, teba niekto v rodine takto mimoriadne podporuje? Ako podporujú ma určite všetci, ale tak... Alebo kafráti do toho niekto, starí sa ti do toho? Tak to určite nie. Oni si nehávajú skôr na mňa. Že viacej už ti dôverujú. Možno aj tým, že si o tie 2 roky a o 2 roky možno už Veronikin otec radšej ani na zápas nepôjde. No, takže bohatý program ste spomenuli, tak vám prajem, aby sa vám darilo, aby ste teda sa dostali do tých užších výberov, aby ste si to krásne odžili a zažili a aby ste prišli teda s medailami z tých majstrovstiev z jedných aj z druhých, aby sme mohli byť na vás hrdí a vlastne reprezentujete nielen teda Slovensko, ale aj naše krásne mesto Ružomberok a náš rodinný klub MBK. Prajem zatiaľ všetko najlepšie, ale poďme ešte na tie otázočky, ktoré som si pre vás pripravila. Popri tých všetkých reprezentačných povinnostiach, ktoré ste tu teraz spomínali, v podstate si ani nebudete môcť oddychnúť nejak a pripraviť sa alebo zregenerovať na tú ďalšiu sezónu. Vidíte tam nejaký priestor? Lebo ty si spomínala, že začiatkom augusta. Keď to tak vidím, prídete z repre a v auguste už vlastne začínajú tréningy. No to je tá najťažšia časť sezóny. Asi by som povedala, keď vlastne prídeme plne vyšťavené z Európy a tréneri nám nikdy nedajú akože nejako veľa voľna, tak maximálne pol týždňa alebo tak a proste už musíme zase nabehnúť späť na tú letnú prípravu. Čiže tam nie je nejaká možnosť, aby sme zregenerovali. Tak ja mám tú Európu neskôr, do 25. augusta. Čiže tam bude fakt, že minimálne toho voľna a zmeškám aj ten začiatok prípravy u žien. Čiže neviem, ako to potom bude, no asi sa vrátim a zaraz pôjdem na tú prípravu, už neviem. Keď ste spomínali regeneráciu v rámci tej juniorky, myslí sa aj na to, že teda vám dávajú tréneri priestor aj na regeneráciu, alebo je to na vás, ako si dokážete oddychnúť? No tak áno, väčšinou po tých zápasoch, čo sme hrali cez víkend, sme mali v pondelok tú vojenskú saunu, nám to tréner vybavil, tak sme chodili. No a predtým na začiatku sezóny sme ešte chodievali do Ačka, do bazéna alebo do sauny. To isté je spoločne. Dobre, no takže to budete musieť riadne rýchlo potom nejakú rýchlovku si dať v rámci tej regenerácie, aby ste mohli vlastne sa začať pripravovať na tú novú sezónu. Máte už predstavu, alebo už ste sa zamýšľali nad tým, že čo v tej novej sezóne by ste chceli dosiahnuť ako hráčky, basketbalistky? Tak zatiaľ som na tú novú sezónu moc nepremýšľala, pretože teraz hlavne ide o tú reprezentáciu a my sme teraz, by som akože mohla povedať, že sme teraz dosť dobrý ročník, to 97-čky, že máme možnosť na dosť dobrý úspech, čiže ja sa teraz hlavne sústredím na to. Nerozmýšľam ešte moc na tú novú sezónu. Super, ľudská. No tak tiež teraz máme aj individuálne, ako každý sám si má trénovať, čiže skôr na tú reprezentáciu, myslím. Ty si začala individuálne, mňa hneď napadla otázka, v ktorých individuálnych činnostiach jednotlivca si myslíš, že si najlepšia? Blokovanie, no to je naša obľúbená činnosť obidvoch, čo sa týka obrany. A tak v útoku asi prienik a celkom dobrá streľba. Lebo si tam spomínala kôž a všetci tlieskajú. Dobre, ľudská? Ja neviem, ja sa snažím o všetkom, tak... Ale vieš, človek sa snaží, ale poviem si, toto rada robím, toto idem urobiť teraz a proste urobím to, lebo som v tom dobrá. Neviem, to by museli povedať iní, ako tak všetko ma baví, hej. A tak väčšinou možno, že na mne je to, že dávam ako dosť veľa bodov za zápas, čiže neviem. Čiže streľba, hej? No možno streľba. A streľba podkošová, taká tá strednej vzdialenosti, alebo občas sa vysunieš až na trojku. Lebo to teraz akože podkošové dosť často robia, aby odmutali pozornosť, tak sa vysunú. My radi. No, a to je akože ja to považujem za dobré, hej, že keď vieš vystreliť streľbu. Musíte zmeniť trénera. Príde na dievčatá. Dobre, takže streľba, bloky a bloky tiež, hej? Dobre. No už na individuálny tréning sa ani nemôžem pýtať, pretože toho máte toľko, že myslím si, že tam už ani na ten priestor nie je nejaký špeciálny. Ale tak to poviem, podkošové hráčky,
potrebujú si natrénovať aj také špecifické činnosti. Máte niektoré tréningy, alebo máte, viem, že voľakej tu Moza robila také špeciálne tréningy pre podkošové, ešte to funguje? Tak ja vám to už neviem teda povedať, ale myslím si, že už nie, pretože túto sezónu, čo som bola aj pri ženách, tak som trénovala stále na trojke, ako na pozícii krídla, takže som už s tými pivotkami nerobila. Ale keď ešte trénovala pani trénerka Mozgová, tak sme občas proste mali také, že povedala, že na štvrtú príďte pivotky a na pol piatú príďte krídla, takže sme proste s ňou trénovali tie pivotmanské veci. Obidve to isté. Ja si myslím, že toto ale by mala byť taká úplná samozrejmosť, lebo predsa len tá podkošová hráčka, a teda keď hovoríš, že občas to striedaš, Ľudská, ty si viac menej zameraná na to pivota, potrebuje také špeciálne činnosti, takže nechýba ti taký tréning? Ako tak napríklad teraz pri ženách na rozcvičke, keď sme robili s pánom trénerom Svitekom, tiež on si zobral polovičku ako tie menšie, čiže krídla a rozohrávačky na jednu stranu a nás pivotky nehal na koši, ukázal nám cvičenie, čo máme robiť a to sme vlastne robili. A vlastne to robili bez dozoru? No, to tak nechajme tak. Ja som zažila Mozu, teda neviem, či to strihnete alebo nie, ale proste som ju zažila, keď naozaj robila s tými pivotkami a do detailu im proste povedala, toto nerob, tak toto a toto. Ja si myslím, že je treba robiť, takže neviem, či Moza už nemôže relácia, alebo... Tak skôr aj v mládeži, keď sme boli tak ešte, možno pri 2 roky, keď ešte trénovala, teraz už netrénujem. Tak ako vo futbale brankár musí mať svoj špecifický tréning, tak aj tu by také niečo malo byť. No, tak dajme bleskovky. Obľúbené papaníčko. Moja najobľúbenejšia kombinácia je paradajková polievka a palacinky dokopy. No tak to sa hodí na basketbaláky. Ja rada papám, že všetko. A ženské, ste vy nejaké gazdine? Dokážete niečo ukuchtiť aj samé? Tak ja ani nie, ja som skôr taký začiatočník zatiaľ, ale tak s nejakou pomocou viem niečo urobiť, aký ten koláč alebo tak cestovník. Ľudská? Tak ja radšej jem, čiže dám všetko na maminu. Nechávate na maminu. Dobre, no tak nechávame na maminu. Dostanete sa aj k nejakomu čítaniu kníh? Tak ja veľmi rada čítam knihy, čiže... Máš nejakú poslednú alebo nejakú obľúbenú, ktorá ti utkvela v pamäti? Obľúbenú, tak väčšinou tie knižky od Dana Browna, ako Da Vinciho kód a takéto série. Také celkom vážne. A ty? No, tak čítala som niekedy niečo, ale radšej si pozerám film, ako čítam. A teda čítanie veľmi nie. Máš nejakého iného konička, ktorý tak, alebo teda nejakú činnosť, ktorú rada robívaš, keď máš naozaj voľno, že teraz nemusím myslieť ani na tréning, ani na nič a idem si toto užiť? Tak neviem, rada chodím s kamarátmi von, keďže mi neostáva tak veľa času popri tom, tak to asi tak väčšinou... Čiže tých povinností je toľko, že ani nejak veľa času na nejaké záľuby nie je však. No, asi Takže tí kamaráti. No tak lyžovanie možno, že takéto. To vám nezakazujú, že si dolámeš nohy? Asi o to nevedia, že chodím na lyžovanie. Lebo nám nakedy hovorím, neopováž sa ísť na lyžovačku. No, takže tajne, nepovieme. Veronika, nejaké záľuby také okrem čítania kníh ešte? Internet napríklad a tiež rada chodím vonku, alebo plávanie tiež. Dobre, filmy sme spomenuli, takisto ste sa dostali na rôzne miesta. Verím, že nie teda len v tej telocvični a v tom hoteli. Sú nejaké také, ktoré vám utkveli v pamäti? Tak. Sa vám páčili? Napríklad mne sa veľmi páčilo na Sardínii, čo som bola. Tam to bolo také, že taký prímorský život sa mi veľmi páči, čiže tam by som sa možno vrátila na takéto nejaké miesto. Čiže si taký letnejší typ, skôr ako zimný? Napríklad v lyžovaniu? Zimu mám rada, hej, v lyžovaní tiež, ale skôr to leto. Veronika? Tak ja som navštívila veľa krajín, ale tak najviac, čo sa mi asi páčilo, bolo, keď sme boli asi pred 3 rokmi s kadetkami na turnaji vo Francúzsku. Na cestou do toho mesta sme navštívili Paríž, takže ja by som sa strašne rada vrátila do Paríža. Ja sa pamätám, že keď to tak hrávali, tak sme na tých cestách postvárali všelijaké pestvá. Dajte nejaký taký humornejší, alebo teda niečo, čo ste vyviedli a poviem, to bolo coolové. To by som musela popremýšľať teraz fakt. Tak trošku premýšľaj, ale Ľudská si možno skôr zmyslí, teda tak spomenie. No, urobili sme toho strašne veľa, čo nás tréneri potrestali, keď sme utekali z izieb. Ja neviem, s takými chlapcami alebo s akým.
čo nás trenérka našla na polceste, keď sme išli. Nehovorili sme toho veľa, tak ale teraz tak spomínam na to, keď sme šli, sme boli v Bulharsku na turnaji, to bolo možno 5 rokov dozadu. A išli sme už domov z toho turnaja, už bola tma a sa tam pozerali sa filmy v tom autobuse. No my sa nechceli pozerať to, čo pozerali tréneri, čiže sme celý ten zadný diel toho autobusu kričali, že nech to prepnú, sme proste skandovali. Tak autobus zastal a v tej tme sme museli robiť 100 klikov, či drepov, či čo to bolo. Toto vám, no teda. Spomenula si na niečo? Nie, pretože toho je fakt strašne veľa. Čiže žiadny anielikovia trénerom dáte zabrať? Absolútne nie, my určite nie. Tak to som tiež zažila, že som to musela obháňať. A dúfam, že také akože alkohol, cigarety, to u vás nefunguje. Nie. Nie, to nie. Alebo to by sa nedalo potom robiť vrcholový šport, určite nie. Či? No ukážte tie svoje nohy na že aké máš ty číslo? Typneme si, chlapi, koľko, čo myslíte? 42. Áno, basketbalové tenisky mám 42, ale inak mám 41 to vánky. Aj tieto Ty máš potom oproti tomu, ty na malej nohe žiješ, ty by si mala aspoň 45, máš ty ľudská. Ja mám 41 tiež a basketbal je vždy väčšie. A opýtam sa, keď idete do spoločnosti, ako ste za dámy, tak si berete také tie tichošlapky, alebo si dáte štekel? No takže pri 186 cm stať pod pätky by bol trošku zabijak. Takže väčšinou balerinky alebo také obyčajné. No určite nie pod pätky. Ale vyskúšajte, lebo to ešte krajšie nohy máte potom z toho. No, tak už by na nás pozerali. No ale keď sa sranda, tápe, že všetci takto. Možno aj, ale pre nás už teraz na nás divne pozerajú. Pretože väčšinou, keď ideme niekam, tak proste, že všetci, že preboha, aké vysoké, kde máte podpätky? A potom sa pozrú a vidia tenisky, takže aha. Asi nemáte No dobre, ale modelky akože bežne chodia aj na vysokých opätkách, sú ešte aj v tých výškach určite sa pohybujú. Ako sa hľadí na svet zhora? Tak, tak povedz no. Je to určite vtipné, ale pretože tak, neviem, tí menší chcú byť zase väčší, my by sme chceli byť možno, že kúsok nižšie, ale tak ja už som si zvykla a je to, neviem, či by som menila. Ja by som určite nemenila, keby som bola taká vysoká ako vy. Takže určite, o pár centimetrov menej by som si dala. Nie. Tak ste nádherné babi. Dobre. Chlapi povedia však. No. Dobre, štekle sme dali. Máte nejakých, ešte ma tam, kurník, mala by som si písať, preblesne hlavou. Miláčikov domácich nejakých máte? Okrem teda, tak dajme najprv miláčikov domácich, normálne zvieratko nejaké, o ktoré sa staráte. Tak už mala som, už nemám, ale tak stačia mi bratia asi. To sú dobré zvieratka, Veronika. Tak, ja som kvôli bratovej alergii sme nemali žiadne domáce zvieratko, ale teraz nám mamina si zmyslela a kúpila nám 2 škrečky na Vianoce, takže... A brácho prežíva v pohode? On už aj nemá u seba výzve, takže v pohode. Brácho, dobre. No, také pekné baby, určite máte veľa ctiteľov, alebo nestíhate. Ani nie. Ani nie, no, pohľad bol dobrý, ľudská. Určite. Počkaj, nehovor o Veronike, hovor o sebe. Tak ale klame. A klame, lebo mne to bolo jasné, ako povedala sa, že nie, no a ty čo moja. Ja nič. Takže chlapi, no. Máme tam nejakú otázku na dievčatá z webu? Bola nejaká vôbec? Nie. Máme. Či ich tréneračka skôr berie ako juniorky, alebo ako už dospelé baby, keď spolu trénujú. Ako Svitek? Čiže či má rovnaké nároky, teda či tréner Ačka, v poslednom ročníku to bol pán Svitek, mal na vás rovnaké nároky, alebo zohľadňoval to, že ste ešte len v tom juniorskom veku, pýta sa kto? Tomáš. Pýta sa Tomáš. Tak ako na začiatku sa snažil proste nás zohľadňovať, že keď sa robilo nejaké cvičenie, takže aha, no vy to asi neviete, a tak nám to potom sa snažil vysvetliť, alebo nejaké anglické názvy zo začiatku nám neboli jasné, ale tak potom sme sa to postupne naučili. Takže myslím si, že áno, snažil sa nás zohľadňovať. No tak určite áno, ale zase bolo vidno, že on myslím, že netrénoval žiadnu mládež, čiže je to iné, keď trénuje vás taký tréner, čo má na starosti tú mládež ako takýto profesionál, že už tie ženy... Očakáva, že proste už by ste to mali mať. Áno, čakalo, že budeme
Ohováračky v meste? Zažili ste ohováračky v meste? No, samozrejme. Jasné, že aj. Hlavne Okay. v Ružomberku. Tak ja neviem, som to je závisť, alebo čo. Tak určite, ja by som závidela. Teraz už závidela. Ale ako, Nejde o tie nový. O, basketbalistky, ideme dať ja. O, basketbalistky. Je to také. No veď, ale veď vám majú čo závidieť. Ako jasné. Tak my si Pochopili, závidíme. ale keby mali zažiť aj tú drinu, ktorú proste potrebujete si odtrénovať, tak to by vám už asi menej závideli. Možno, že niektorí... A závidia vám viacej baby alebo chlapci? Tak asi bavilo, tak chlapci väčšinou športujú skôr ako tie dievčatá. Možno by niektorí chlapci ani nevydržali takúto záťaž, ako máte. Keď ty doma sedí. Nehovorím o babách, keď to doma sedí presne. Dobre, tak ja vám teda prajem v tej najprv teda v tomto letnom čase, v tých vašich reprezentačných povinnostiach, aby sa vám ich darilo plniť k spokojnosti trénerov, ale najmä k spokojnosti seba samých, lebo keď má človek pocit takého uspokojenia, tak vtedy je to ono. Aby sa vám podarilo vybojovať nejaké tie medaily v jednej a v druhej kategórii a aby ste si dokázali nájsť čas tú síce krátku, ale dobrú regeneráciu, aby ste sa mohli pripraviť na ďalšiu sezónu. A v tej ďalšej sezóne, aby sa vám splnili, potom keď už budete o tom rozmýšľať, tie ciele, ktoré si stanovíte, predpokladám, že v tom ženskom to bude to prvé miesto a v juniorskom takisto.